Takže čaute dámy a páni pri ďalšom Minecraft videjku, keďže už mám dosť toho Fortnite a všelijaké hry. A boli sviatky, všetci sme sa dobre nažrali, takže dáme si teraz 2 hodinky relaxačnej hry. Uvidíme 2 hodinky, hodinku, uvidíme ako to vydá. Relaxačnej hry a moje obľúbené hry Minecraft, takže poďme do toho. V minulom dieli ste videli, ako som si zakladal svoju bejsku, kde mám svoju bejsku, čiže v dnešnom videjku by som chcel trošku pokračovať. A keďže momentálne nám tu prší a nerad by som išiel von v takomto hnusnom počasí, tak sa tu budeme troška motať. Ale zásadne od posledného videjka, čo ste mohli vidieť na mojom kanáli, som nespravil nič. Čiže vidíte, toto bude môj domčok. No. Lenže keď nám takto hnusne prší, čo by som mohol robiť? Sú tu hnusáci volade, že by neotravovali. Takže hnusákom prší do kšeftu. Dobre, takže v dnešnom diele by som sa chcel zamerať. Potiahnuť. Múry hore. Lenže to bude menší problém. Počkaj, ja som chcel ešte toto odkopať, tak si to tu zarovnať. Tak to, aby to malo kvázi svoju identitu. Lebo keďže to nebude mať svoju identitu, tak to bude pojane na figu, chalan. No, takže... Jak budem volať svoju postavičku? Budeme volať, že Šani. Takže Šani nám to tu postaví. Takto, pekne. Chcel by som potiahnuť múry, lenže to bude kapánek problém. Keďže ja ľúbim robiť s kameňom. To odpokojme preč. A chcelo by to domček asi tým štýlom, aby to malo svoju terasku. No super, zombák. Kámo, daj mi pokoj, nemám čas teraz na teba, ja musím stavať. Počúvaj. Je slabý. Nevadí, vycraftíme, potom bolo čo lepšie, dobré. Hnusáka máme, caj. Kámo, ty sem ani nechoď, ty sem ani nechoď. Berem roha, berem roha. Kámo, hentem, keď mi tu buchne, tak to bude prúseros. A to nechcem. Kde je? Á, fajn, už to vzdal. Vykašľal som sa na ňu, tak to vzdal. Len. To by ma sakramensky nasral, kebyže tu teraz buchne. No dobré, takže myslím, že takto vysoko by to mohlo byť. Takto. Môžem to dávať aj z tejto strany. Á, fajn, môžem. Tuto potom ešte vykopeme vchod, aby som sa tam dostal. Takže to takto potiahneme. Fajn. Počkaj, musím ísť z tejto strany. Kamarát, ty tam zostaň, mňa si nevšímaj, ano, ja neexistujem pre teba. Ostaň tam, mňa si nevšímaj. Ó, fajn, zmizol. To by boli opletačky. A inak, v minulom diele som vám ukazoval, kde budeme mať aj svoju jaskyňu, čiže tu budeme chodiť ťažiť hentam. No, takže toto by sme mali. Teraz by som to chcel potiahnuť. Počkaj, koľko kocek som sem dal? Takto. No, vyskoč tam. Nebuď fajnovka. OK. Takže teraz takto by to bolo dobré. Nebuchnem si hlavu, nebuchnem si hlavu. Dobre. Alebo... Dobre, hlavu si nebuchnem, bez tak tam budem robiť ešte dvere, takže to je jedno. OK, základ by bol strechy. Chcel by som to potom spraviť tak minimálne na jedno do poschodia, alebo len na jedno, uvidíme. Uvidíme.
Tak to vydá, lebo kameňa tu mám dost, keďže jsem bol ťažiť a myslím si, že by to mohlo byť aj butes. Inak, pre tí, čo ma sledujete už dlhšie, mali sme svoj server a ďakujem tým šikovným, čo mi prišli vykradnúť môj dom, takže díky a celé mi to tam podpálili. Tým pádom admin sa o to musel postarať, takže díky chlapci, díky. No fajn, teraz čo? Teraz by to chcelo podlav. Že podlav. Nemám desky na to. Kde mám crafty table? Dubový stupienok. A na to budem potrebovať čo? Mám toľko dreva? To nemôžem spraviť. Aha, takže najprv si musím desky vyrobiť. Sakra práce. A kde mám desky? Takže toto budem potrebovať. Fajn. OK. No, myslím si, že tý desek bude asi kapánek vácej treba, ale tak uvidíme. Jo, prečo to nemôžem spraviť naraz? Jak sa to robí naraz? Napíšte mi to dole do komentára. No fajn, dobre, teraz čo dám preč? Čo nebudem potrebovať? Toto dám preč, toto dám preč. A budem potrebovať toto. Čiže ideme robiť základ podlahy. Aha. Čekaj, toto ešte. No, kámo, tak toto bude. Voprús, to bude musieť ísť ešte na drevo. To si robí srandu. Počkaj, ale asi by som mal ísť hore, nie? Musíme si tu spraviť schodíky. Á, fajn, teraz som spokojný. No, takže takto by to malo nejako vyzírať. Kámo, au, ale kúkaj na ten nádherný výhľad, aký tu mám. Kámo, to bude jaká hacienda toto. Dobre. Toto máme. Dobre. A teraz ako chcelo by to troška rýchlejšie robiť, ale tak. Neviem, či budem, na toto budem mať málo desek. No nevadí, budem musieť ťažiť stromy, až ak stromov tu naokolo mám dosť. Takže uvidíme, čo bude. Dobre, toto by sme mali. Tak kámo, to bude jaká beska, hej. My budú aj páni závideť. Máme takto. Takto. Akurát mi to vyšlo. No, takže ostáva tu jeden problém. Jeden problém je, že nemám drevo. Teda pár drev mám, ale stojí tu za chvíľku. Takže ideme chvíľečku ťažiť drevko. No. Drevo máme naťažené. Tento bordo tuto okolo si nevšimajte, to potom upravíme. Drevo máme naťažené. Čo s ním teraz? Takže teraz si budem musieť vyrobiť dosky a z dosak si budem musieť vyrobiť prkna. Kámo, tak to bude poprús. Takže budem musieť dať spraviť asi timelapse. Nevadí. Takže idem vyrábať dosky.
takže asi po 250 hodinách máme prkná spravené. Dočkej, ale tu by som si mal nechať cestičku, aby som sa mohol motať z hore dole. No, takže prkná máme spravené. Čo ďalej? Takže ideme pokračovať v našom zaujímavom stavaní, dámy a páni. Došli mi dosky, musíme si vyrobiť nové. Bože, na čo som to robil také veľké? Počkaj, toto máme, pozbírame ze spodku. Ušetríme aspoň niečo. No a... Do prdeli! Áááá, schovaj sa! Ne. Super. Toto som určite stihol teraz. Au. Ešte, že som sa tu zakopal. Sú tu? Á, idú preč. A Enderman, tam je Enderman. Kámo, ja si nevšíma, nech ťa to ani nenapadne, že sem pôjdeš. Budem tu musieť spraviť blbú zdornú onú stenu. Ide sem volado? Nejde sem nikto. Chlapci, mňa si teraz chvíľočku nevšímajte, bo ja musím kraftiť, áno? Takže... Dajte mi pokoj. Mňa si nevšímaj. Kostlivec jeden, hnusný. Aha, tam Enderman, dočkaj, ten mi bude chodiť brať kocky. Dúfam, že nie. Kámo, ja tú strechu dokončím, aj keby som sa mal poskladať. Do prdeli, to som nestiel. Ale! Endermanko, na mňa sa nekúkaj, je ti to úplne zbytečné. Pretože... Máme... Pracičku. A pozri, jak tam chilluje. Pozri, ak sa vyčíra, on si myslí, že ja ho nevidím za tým rohom. Enderman jeden hnusný. A prečo som ja vyskočil na ten oný? Keď potrebujem ešte pár týchto prkienok. A to už by mohlo aj stačiť, ne? Takže idem na toto. Á, fajn, som aj veľa spravil, nevadí. Bude to zdalekať na sále, že to stať. No. Toto si necháme za to schody, to potom prerobím. A tu sú trendermani. A ten ma nevidel. No výborné.
Teraz to ešte. Tak to si to tu osvietím, ešte dobré, že to tu nehorí. Dáme to takto. Toto dáme takto, nech to tu mám osvietené. A si myslím, že zatiaľ môže byť. Tam je creeper. No fajn. Toto by sme mali. Teraz. Čo? Toto je prízemie. Takže asi by som sa mal presunúť. Creeper, zostan tam. Nech ťa ani nenapadne, že sem pôjdeš. Asi by som sa mal presunúť na horné poschodie. Dobre, tu bude to kúzlo. Tuto všade sa bude odohrávať. Pozri, koľko ich tam je! No nič, preč, preč, preč. Ideme sa zašiť. Pretože momentálne o hosti nestojím. A potrebujem si rozplánovať, čo chcem stavať. Aby to zase nebolo také, že o ničom. No. Takže ako ste videli, tam budem potrebovať toto. Ďalšie poschodí. A to ďalšie poschodí. Kam, on mi nesú lopatu. Počkej, čím ťa kefnem. S mečom. On mi nesú lopatu, no poď kámo, to sa bude hodiť. Ja nechcem zheb... Oooo. Som myslel, že zheb... Dočkaj, ja sa musím nažrať, jak mahitol. Hennes... Počkej, tam je ten zombie ďalší. Kámo, jaký sú otravní, no nič, ja sa tuto zakempím. Dáme si voľaké to papáničko. Surovú rybu, dobré aminokyselinky, vitamínky, rybací olej, všetko fajnové bude, fajnové. A počkáme si na deň, pretože ja v noci nelúbim stavať, keďže je venku veľa príšer. Dočkej, mám to ešte žralo, musí ísť aj na žralo. Bublinkové maso a vajco. A to teraz nebude malé. Postavím domček a potom by som chcel nejakú tú farmičku, aby som si mohol vyrábať nejaké to žralo, aby som sa to nemusel motať po okolí. A ja dočkaj, to je mesa, to svita alebo... A ďalší zombie ma zbadal, kam oni majú oči aj na chrbte. Tak to nie, tak to nie, zžertu surovú rybu. Zažer tú surovú rybu a dávaj. Už nebudem mať ryby, budem musieť ísť na lov. A nemám ani... Musím ísť vyrábať. Však ja už nič nebudem mať, ukáž? A sme suchu, ukáž máme, čo tu máme. Jeden krompáč, jedna sekera a kopu blbostí, ktoré ani nevím na čo sú. No. Takže čo je priorita? Priorita je... Kámo, ale ten domček bude nádherný. Takže jen tam je základ môjho domu. Teda základ je, ale... Zatiaľ nevyzíra bohu jak vápne. Ale tak zatiaľ sa snažím. No. Dobre, takže chýba mi... Čo to bolo? A tam je zombie maso? Ja to volám, že bublinkové maso, ale... Nepamätám si, že by som tu zombíka odkragloval, no nič, ideme na ryby.
Jako jednu som dal. A ďalšia, dobre, za to stačí 12 ryb. Začneme pokračovať v našom stávaní, ja zase aj vyhľujem do plná. Takže uvidia, čo to všetko dá, ale... Tu bude môj domčok. Enderman vypani. Tu bude môj domčok. Ja si to spravím schodíky hore, aby som mohol behať. Večer je pri mne. Tak to si to spravíme schodíky, aby som mohol behať hore po streche. No, a tu budeme mať to kúzlo, tu sa to bude všetko odehrávať. Čiže potrebujem potrebovať zase veľa kameňa. Tak to si vytýčime body. A chcel by som čas ťahať aj do kopca, takže uvidíme. Kámo, to bude jaký domčok, hej, kámo. Lenže ešte stále neviem, jak to s tým na vysoko. Či ho chcem na 2 štvorce, alebo ho dám na 3 štvorce. Ukáž, aké to bude, keď to bude na 2 štvorce. Má to by krátke. Asi to dáme na 4 na výšku. Ukáž si, 1, 2, 3. Au. Takže dám to na 4. Dám to na 4 štvorce, nech máme. A nech si tým môžem potom robiť. Dobre, takže takto to bude vysoké na 4 štvorce. A z tejto výšky vidím, tam sú kvetinky. Takto. Hop. Začne to už je moc. Ten vrchný musím dať preč. Aj, dal som to na 4. 3, 4, OK. Takže tu si spravíme schodík, tu si spravíme schodík. To musím vyčistiť. Tam mám dzúru, tam dáme... No a čo tam nejdeš? Tam dáme zatedy toto, takto, a... To, no fajn, toto som chcel, aby sa stalo. Ja, aj stalo by to bolo aké odvolnejšie náradie, takže takto to pekne spravíme. To si toto dáme preč, pretože títo listky ma tu budú neskutočne štvať. A to by som bol veľmi nerád. Keďže... prečo som... Prečo ja som sa stvrkol? Či to sa mi len zdalo? OK, toto dáme tiež preč. A drevo, fajn. Dobre, toto dáme preč, spravíme si to výhľad. Strančeky si nasadíme potom neskôršie, ale momentálne teraz potrebuje dokončiť moju haciendu, keďže som si to tak pekne rozplánoval a nesiem sa na to vykašľať, pretože... Kámo, tam budem musieť voľať čo spraviť. No tak to budem padať stále. Jestli sa išiel vyšľapka, to bude... No nevadí, to budem musieť vyšpekulovať voľako. Júj, no dobre. No nevadí, to divno vypadá, tu budeme mať svoje veci, všetko. Máme podnikať výpravy, dámy a páni, všetko z okolia. Teda samozrejme. A sa mi nepokašlo. No fajn, dobre. Počkaj, ešte toto by som mal trocha. Bude mi toto zatiaľ zavádzať? Nebude, ale tento strom ešte dáme preč pre istotu. Nech sa toto neserie a môžem, bez tak by som musel skôr či neskôr dať pred, lebo to by bolo veľmi divné, aby to tam ostávalo. A takto keď nechám listy z toho strom asi nevyrastie, alebo áno.
No, fajn, dočkej, jako jsem to chcel. Takže tu budeme potřebovat další kocky. Si spravíme schodíky, aby se mohl chodit. Je to troška vysoké. Ale povedzme si, že nevadí. Kámo, zase to slunko zapadá tak rychle, bože. Zase nestihnem nič spraviť. Počkaj, ale... Ja som to chcel... Tak je to vysoké, alebo... No nevadí, domček bude taký, aký bude. Na 4 kocky na výšku to mám, takže zatiaľ to bude musieť stačiť. Dobre. No že ešte stále neviem, akým štýlom budem ťahať strechu. No a to bude problém budúceho abakaza. Kámo, ale domisko to bude veľké, toto nemám žiadne kamene už, ale musím naťažiť kamene. Kámo, to zdeláš prdel, nie? A ešte ďalšia vec, prečo to robím z kameňa, lebo keď sem dojde ten hnusný creeper a buchne tu, tak je to oveľa menej opravovania, jak keby mám one to robiť z dreva. A keďže kameňa tuto naokolo mám dosť, tak využijem ten, čo tu mám. Vím, že som s tebi zhen tam do bani kopať, ale tak kameňa mám tuto dosť. Tak si nakopeme niečo tuto a tu budeme začínať aj ťažbu diamantov, aj všetkého z tohto miesta. Takže uvidíme, no chvílečku kopať, keďže potrebujem kameň. No, kameň máme naťažený, tu som si spravil, tuto bude niečo do budúcna, ešte neviem čo, ale spravil som tam dzúru. Takže ideme to dokončiť. Kde som skončil? Tuto idem na túto stranu. Máme takto. Takto. Fajn. To tam sú pavúci, dúfam, že ma nezbadajú. No. Toto dáme takto. A takto. Čo je? Je tam si. Hnusný zombík, ty si tebi zodchrbta, čo? Kámo, ale nevyšlo ti to. Tak toto dáme tuto a ešte potrebujem dokončiť toto. Ale no tak, ako očko míra, kýbli díra. No dobre. Teraz domček by sme mali, teda aspoň zak... A preč, tam je kostlivec, určite ma zbadal. Alebo? Haló, pán kostlivec? Nechaj ma na pokoj. Ja mám čuleky dôležitú, veľmi dôležitú robotu. Kámo, on si nedá pokoj to, ako neverím tomu, že... No fajn. Takže toto tu môžem zazdiť, zatiaľ. Zatiaľ to zavrem, pretože neskôršie... Tam budú dvere. Okej. Zavriem.
A mám, dobré. Jsem myslel, že mi došel kameň. To potom otvoríme, ale najprv spravíme bezpečnostné opatrení. No. A teraz by som stěl strechu, kámo, to zežere oného. Strašně veľa dreva budem potrebovať. Strašně veľa dreva, čiže čo ostává, že budeme môcť? Ostan tam, nech ťa ani nenapadne, že sem dojdeš. Aha, endermani. Čo to sťo, prečo je tu toľko? No dobré, počkaj, tuto si spravíme schodíky na strechu. Tak tam by som sa tam dostal. To dáme potom preč, aby som mohol chodiť po streche. A tuto teraz je ako? Tuto teraz, kámo, to bude mať jaké veľké metra štvorcové, hej! Jaký štýl, do jakej... Dočkej, jaký je to obdĺžnik, tak, takže... Toto by sme mali strechu spraviť. Jako spravím to potom ešte menšie podlahy, lebo strecha bude veličazná, veličazná bude strecha. Wow, kámo, ale už tu pekný výhľad na zátoku. Veličasná strecha bude. Lenže nevím, jakým štýlom to budem robiť. Nemôžem ti hodiť na hlavu volačo? Mizni! No. No jak už strechu spravím? Viem, koľko tu mám kocek? 15, 16. 16 kocek. Na šírku. To je 16 kocek na šírku. A jak toto navrstvíme dávrch? Že to bude stedené. Veľa týchto srand, aby som to takto celé zakryl. Júj. Čo to môžem ešte vyrobiť? Ukáž? Pozri, čo tam ten smrad. Zmizni! Čo mi tu robíš, bordel? Vypadni! O, do prdeli. Nasral som. Prečo som tak vysoko? Nie! Môžem skočiť dole? Hnusný Enderman. Kámo, prečo? Nie. Prečo spravili? Pán, toto ja sa potrebujem dostať. Jako, plánujem, že pôjdem aj sem, ale... Kámo, keď čupánem dole. Pozri, jak som vysoko. Au. Keď pánem teraz dole, prečo som tak vysoko? Pomaličky. Pomaličky, máš čas. Kámo, blbý nápad sred Endermana. Velice blbý nápad. A
No ještě, že spawne tak blízko, nemusím se kašlat se spolky světa. Hnusný Enderman, to a tak to může hneď odkraglovat, jakože na jednu šupu, alebo... Jak ho dám preč? Já ho tu nestěm. A zade tu. Mizni. Kámo, jak ho odeženiem? Mizni. Já tu mám svoju robotu. Čo budeme potrebovať? No fajn, takže to by mohlo na začiatok stačiť. Ja by som tie dosky potreboval takto. Mi tu bude stávať Enderman. Ach, schovaný, neschovaný, ja ťa vidím. Takže mám tu kamaráda Enderman. Super. Celý som natešený z toho, že ho tu budem mať. Nevadí, ale ideme stavať. No. Počkaj, to sa mi neľúbi takto. Ó, kámo. Bude špekulovať na tú strechu, sa mi zrovna teraz neste. Mal by som to zavrieť, ale... Voľako sa mi to nevidí. No nič, ja to spravím takto. Dám to na plocho, nebudem to špekulovať nad tým. Ja vím, tam som mohol dať aj celé, ale tak čo už. Nemám toľko. Jednu, bohužiaľ. Super, tam sa mi to zase pokašľalo. Výborne, áno. Moje staviteľské umení. Zemňa mistr staviteľ nebude. Nie, to ako vážne, z metra si dolámeš nohy. O, dočahneme takto. Domčok. Kámo, ten Enderman, čo tam robí? Ak je to zamúrený, čo sa stane? Môže za... sem nevylezeš, kámo. Sem nevylezeš. Ja si tu pekne dočkám, lež bude dníček. A pozri, koľko ich je tu. Kámo, načo som... No, dobre, deli. Uha. Voláko vás je tu veľa, chlapci. Šani, ty sem neles. Za jedno nemáš na to povolení a za druhé... Kdy som...
A pozor, on sem vyleze. Pojď, pojď. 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 Nepojď. Jsi tu? Fajn, bublinkové maso máme aspoň. A mohli byste ma nehať pracovať, ano, ja mám robotku. Kámo, to bude taký dom jak... Fú! Jako nič moc, nevím na tým zajenovať strechu, ale tak. Potrebujeme si to tu... Jakž takž to končí, lebo strecha je najväčší vopus, ale už keď postavím tento domčok, tak to bude že delikátne. Sa potom môžeme robiť výpravy všelijaké, všelijaké dobrodružstvo, ale si musím napísať súradnice, aby som ich nestratil. Ale už! Au. Kok sa tak z metra si zlomí nohy, tam našláhane. Endermánko malinký, mňa si nevšímaj. Zbída. Kámo, ten je otravný jak voš. Nedá sa s ním volačo spraviť. Takže uvidíme. Kámo, ty by si mohol ísť preč, čo ty na to? Jak sa ho zbavím? Napíšte mi do komentára, jak sa zbavím Endermana. Má tu neskutočne série. Ale že neskutočne má tu série, že je tu. Čakaj, tak musím ísť hore, aj tak. Tak ale... Kámo, to mi nehovor, že tam nevyšplháš, však za to. Tak to. Domčurík spravíme. Fajn, koľko ich ešte budem potrebovať? Asi veľo. Lebo taký veľký domčisko. Fajn, tu môžem zabalený. No tak čo mi ešte zostáva? Musíme ísť zase na drevo. A ja som tu čo spravil jednu veľkú blbosť. Nevadí. Takže zase klasika drevečko. Drevko by sme mali, tak ideme si spraviť prkenka. Pretože prkenka budú treba. No čo? Čo s tebou? Ha? Ty si sa rozhodol, že ide se mnou, alebo čo? A už keď ideš, tak by si mohol aspoň pomôcť a nie tu zavádzať. Endermanko, čo? Čo ty na to? OK, dokončíme strechu. No jasné. Výborné. Toto preč, toto preč. Kámo, akurát mi to vydala. Dobre, dokončíme ešte tieto boky. A strecha by mala byť hotová. Áno, má to svoje chybičky. Nie som dokonalý staviteľ, ale... Ja ešte myslím, že volať to domovom môžeme. Počkaj, ale však... Budem potrebovať viac. No nič, tak ideme na strmy ešte. Pretože budeme potrebovať. A to vyzíra, že strmov tu by môže si počerto málo, ale tak... Nasadíme nové, ne? Prečo mi tu zavadza? No. Strechu by sme mali. Trhu by sme mali. No, dámy a páni, hrubý základ by bol. Takže,
ďalšej epizódky pokračujeme v stavbe nášho domu. Viem, tieto epizódky začiatočné budú troška nudné, pretože tu veľa stavám a nemám tu žiadnu bejsku. Čiže najprv postavíme bejsku a potom budeme zažívať rôzne dobrodústva. Ja ho tu zakameňujem, aby mi dali všetci pokoj. Takže, dámy a páni, ďakujem, že ste sledovali túto epizódku, hovorím, pokračujeme v stavaní domčeka v ďalšej epizóde, takže lajkuj, zdieľaj, odoberaj a prichystaj sa na nové dobrodružstvá. Čau, zošaním.